Niektorým sa podarilo dostať až na hranice s Poľskom. Z radov, kde čakalo 100 000 ľudí, však napokon odišli a bezpečie našli až na našej východnej hranici. Stovky indických medikov skončili v Humennom. Kto bude niesť zodpovednosť za útok na Ukrajine a môžu za ňu ruského prezidenta Putina odsúdiť? Ľudia už nepanikária a nemajú strach. Na bombardovanie sme si zvykli, tvrdí vysokoškolský profesor v Kieve. Chce ísť bojovať za svoju vlast, no v domobrane pre neho miesto nie je. Situácia v Kieve je čoraz horšia. Má to však háčik a nie jeden. Pojednávanie na Medzinárodnom súdnom dvore avizovali na budúci týždeň. Najväčší záujem je o urýchlené vybavenie, za ktoré sú ochotní si aj priplatiť. Dôležité je však podľa polície nepanikáriť.